Ahojte milé kolegyne a kolegovia. Nahral som vám na počítače nový Office A3, ktorá sa vyznačuje tým, že je nainštalovaná priamo v počítačoch, čiže máme plnú verziu normálneho Officeu, tak ako predtým sme mali normálne v počítači. Spoznáte to podľa toho, že keď sa prihlásite do počítača, tak sa vám automaticky naštartuje Teams. Prosím vás, kto to tam ešte nemá, že som zabudol mu to tam nainštalovať, alebo sa mu to tam neukazuje, tak nech ma kontaktuje. No, po prihlásení do počítača by ste mali mať takúto nejakú veľkú obrazovku, kde by ste mali mať vašu e-mailovú adresu už predplňať. Čiže keď ste už prihlásení v počítači, tak on by už mal poznať vašu e-mailovú adresu a teraz vlastne zadáte len heslo. Tu na túto fajku môžete zrušiť a dať OK. Že ako náhle ste sa prihlásili do Teamsu, tak sa vám už bude dať normálne používať Office, pretože licencia sa overuje cez vaše prihlásenie v Microsofte. Že ak máte pridelenú licenciu A3, tak teraz by sa vám mal dať spustiť normálne Word, Excel, PowerPoint, OneNote a Outlook. Čiže ak si klikneme nový dokument vo Worde, tak si môžeme overiť, že či máme nainštalovanú správnu verziu Officeu takto. Čiže ideme na súbor. Tu nájdeme konto. A tu vidíme, že sme prihlásení v konte a že sme prihlásení do SharePointu a sme aj v OneDrive prihlásení. Rovnako tak, keď si otvoríte Outlook, tu nám pýta síce prihlásenie. Ale už si môžem dať, že hotovo. Tu nám ešte vyskočí, že si to môžeme dať aj do mobilov. Čiže kto chce do mobilu, si to tiež takisto vie nahrať. Myslím, že veľa z vás to už v mobile má ako aplikáciu Office 365. Pokiaľ vám to takto nefunguje, tak ma prosím kontaktujte.